Čus, vítam vás od nového videa. Dneska tu máme video z Fortniteu a tuto budú iba gamesky a budeme skúšať exotiky a budeme hrať s Black AIom. No, môžeme ísť. A kam podáme? Ja tam stále nie som a dobro som. Kam podáme teda? Ja by som šiel k tomu Zero Pointu. Neviem, kde to je. Vieš, kde myslím? Markneš to? No okej, a tu je to. Ok, tam sa práve Nemáme tu auto? Ne. To je celkom dosť cooked. Najbližšie auto je na benzínke. Tak kašleme na mytiku, alebo chceš ju? Ja by som ju aj chcela, ale... Tak ľudne, ja nehrám na Messi. Jarko. Tak dojde na benzínku. Ja už som na benzínke. Ok, tak prídi. Ty hubičky sú slabé. Padlo? Neprešiel som tadiaľ ešte, lebo už sa to zabugovalo Pri mne trochu. možno hráč. Tak si tu. Nie, to bol bot. Padlo? Nie. A čo padlo? No padlo, jasne, že padlo. Môžem? Ja ti dám za to kombat. Aké? Zelené, si povedal, že nehráš. Tam máš aj pištolku, jak chceš. Čakaj s tými barlami. Daj. Nie, najskôr si mal daj minička, ale tak keď si ich nech. Tak chceš minička? Bo ja som skoro žiadne nemal, takže by som si šiel skoro všetky nakúpiť. Pretože aké tu sú ale. Ja by som chcel holé jarko. A tak ja si skúsim to SMGčko. To niekde tu je. Crack. Poďte, čo som si kúpil. Máš nejaké AR-kové náboje, prosím? Mám. Tam máš ammo box. No, pa. Ja idem vylútiť do... Typni si, čo mi z neho padlo. AR-kové. Ja idem vylútiť tohto typka. Sa mi to, že táto exotika by mala markovať, keď niekoho trafím. Ja som ešte neskúšal skoro žiadne exotiky, iba to holojarko. Takže na video by som aj skúsil túto. O, mám pizzu. Som skúsil aj túto a... Najradšej by som s tým aj niekoho... To ty? Zapozriem, že či tu to ešte není.
nejaká exotika. Dáme rovno bounty, no. Tie bounty sú strašne zabugované. Ja som len tak dostal 80 bounty a Black aj dostal tiež veľa a môjmu kamarátovi dokonca ubralo. Markuje, fakt markuje. To nebol, on je v tuneli je. Vychádza z tunela. Pôjde z tunela. Dobre, daj mu. Čo tá siva dáva strašne málo. Čo si vá? Tá siva ironka. To chcem tiež vyskúšať. Poď, kde to je najbližšie? Čo? Ja, Ja. Tu. Bod? Choď preto. Ja zvyškodním bounty, no a rovno si dám ďalšiu. Kde je najbližšie? Musíme ísť preto. Ideš? hej. Nie, už tam niekto je. Musíme im dať, daj tomu. V aute nikto není, auto je prázdne. Oni to lútia, nevedia. No pomáhajú aj boti. Nerašuj. Au. Kámo, ďalší tým, no nič. Je tam ďalší tým. To som gečko. Mám teraz. Niekto mi ide z boku. Stav mu. Žije tam niekto? Hej, je tam ešte jeden z tohto týmu. A ten, čo vybral looty, čo je s ním? On zdrhol. Zdrhli. Rebootním, akým je tu ten reboot van. Idem, oni sa tam fajtia tí druhí. Neber mi pizzu. Sorry, ja musím. Nedá zbav. Je ďaleko. Nie, počujem krok. On je tu! Je za tebou. S Infinity Bladeom. Infinity Blade. Ty ideš v aute? To ten typek ide v aute. Ježiš, ja skačem niekomu na hlavu. Dole. Čiže je to bot. Jak? Ja som dostal od bota. Žiješ? Jau, ty vole, odkiaľ? Jau? What? Nevadí. Ja z nejakého dôvodu nemám načítané skiny. Ukáž auto. Je tam reboot van. Ja to idem teraz spraviť, OK? Nechoď! Ja som išiel pre iné. Auto. Ale ono tam už je auto. Ja som Sandy Tripper. OK. Pre mňa sa fajti. Ja som zabudol dať boost, kde to neskočím. Ale máme tu letí nejaká NPCčka, alebo neviem, čo to je. A nepadla. Padli hrozné looty. Sa nedá ani použiť. No, odtiaľ. Kam vektor je hrozné. A dneska mám trošku lagy. Po mne ide bot a ja nemám zbraň! Čo padlo? Ó, pozri sa na Zlat. mňa.
kámo, to je dobrá zbraň. Zlatý Thunderburst. O, vymenil by si? Za čo? Za Iron Pumpu zlato. Je. Aha, čo? Jo, on má dobré veci. Jak? Ja som... Ja dneska strašne lagy a mám tiež zlaté. Ja mám epickú. Hej, mám aj epické to ER-ko, ono nepadlo, ale padlo mi epické. Ja idem za tebou. Ja som ulovil ten zlatý fishing spot. Ty mi môj loadout, to je mega dobrý. Čakaj. Nechceš, čakaj. A tam je typek. Tridsať. Letí akoby na teba. Je na hoteli. Crack? Jak na hype na veverka. Tam máš Iron Pumpu. Ja nemám náboje. Nemám náboje do ničoho. Iba do shotguny. Tak poď lútiť, ja potrebujem akutne. Tam je auto. Ďalší minus. Tam je niekto tam niekto šiel v aute, crouchuj. To nevyfajtíme. Super šre. Crouchuj. Áno, už je tu. Tak to bola najväčšia chyba, nemám do SMGčka náboj. Ty vole. Je krivý. Tak krivá. Pozor, je tu ďalší jeho teammate. Som sa zľakol. Crack? Dobre. Hej. Pozor. Počul niečo. Nerašuj zás, Kam toto je hrozné, to je hrozný terén. To je naše auto! 35! Spolujazdec? Ja som ani nevystrelil. Idem po nich. Tak nič? Nejdem po nich. Poďme auto, máme auto. Nemáme palivo. Šli tam hore. Šli tady auto. Došlo palivo. Počujem auto. Ja nepočujem auto. No nepočujem, ale vidím. Odchádzajú z zipov. 30. 19! Crack. A im došlo palivo asi. No jasné. My máme vlastne bountynu, my ich nájdeme. No tak nič. Tam niekto letí. Jau, kámo! Oni mi sú tu! Kto tu je? Black Diamond! Čak ty! Bacha! Je ich tam moc veľa! Dobre, ty! Poď dnu a vezmi korunku. Nehyb sa! Opova, nerob nič. Dám nám tú pizzu. Počkaj, ja si potrebujem dať medkit. No ja som si dal minička. A čo je za ľud vonku? Pozor, ďalší je niekto. tu. Niekto tu je. Ja nie som healnutý. Ježišmaria! Bacha. Ježišmaria. Toto je tá opica.
Jau, kámo, ja som mal len 30. 100 som mal, ale... Doraz tohto! Sú tam. Za rohom sú. Posledný. Ja... Takže to som to ukončil. Takže čus.